Ahojte, vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila mikulášsky vlog. Ako môžete vidieť, mám takýto červený sveter, čiže mikulášsky. No a práve teraz je sobota a zajtra je teda 6. Mikuláš. Ja idem teraz trošku ozdobovať dom, čiže mám tam zo pár záberov a potom by som chcela ísť piecť také malinové taštičky. Tak poďme na to. A čo čakajte? Tí, ktorí ste na mojom kanáli noví, tak môžete mi dať odber a zapnúť si zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Tak poďme na to. Tak a čo sa skrýva pod týmto? Lá, snehuliak. Volá a tu je takýto Santa. Moji kamoši. A môže sa ísť ozdobovať. A toto je také umelecké okienko, ktoré sme so sestrami urobili, keď sme boli menšie. Naša vianočná betlehemská guľa. Vianočná kytica. A do pysle. A tu mám svoje upečené malinové taštičky. Ja ešte pred večerou chcem stihnúť urobiť jednu vec, ktorou je vyčistiť si moju čižmu. Tak a práve si idem umyť moju, alebo teda vyčistiť. Vyčistiť moju čižmu. Preca musím mať čistú čižmu, aby mi Mikuláš niečo doniesol. Ja ju nejak ani mám špinou nemám, čiže iba takto trošku pričuchám. Tadá! A idem si dať teraz na okno.
teraz sa idem osprchovať a chcem si dať strip na nos a potom si pôjdem lakovať nechty s takou vianočnou tematikou. Dal som si do strip na nos. Mám vianočnú pyžamu. A župan. Idem si lakovať nechty. Gelové nechty si idem robiť. Ospravedlňujem sa inak za ten hluk. Ale to nič robí majocko. Čiže si to nevšimajte. Ono to chvíľko prestane, do fejmia. No, ja mám vybraté 3 typy nechtov. A idem si nejaký typ vybrať, že ktoré si urobím. No. Skoro mi to spadlo. A idem si to nájsť. Pozrite sa takéto. Takéto. On teraz také, že je červené, takisto s bielým. Ale to potom ešte je takéto, že červené so zlatým. Ale mám to ešte také, že modré s bločkami, keďže to sú vianočné. Ale neviem, nejak ich tu nevidím. Neviem prečo. Ja by som strašne si chcela robiť tú, že to nie s tým bielým, lenže ja som chcela gelové nechty. No a neviem, nechcem robiť tie tie so snehom, no s tými vlačkami, pretože vonku nie je sneh. Neviem, príjme to také divné. Čiže jedno vyškrtneme a idem si asi robiť tie červené. Tie červené. Dobre, uvidíme, niečo vymyslím. Ja som sa zľakla, že je ten lak otvorený. A mi je vyšlo vedno. Mne spadol ten koniec. Ten vrchňák. Aby som to tak všetko červené. Dobre, ja si už idem zlupnúť. Čiže nemám to. To vidíte, ale neviem, či to vidíte dobré. Ale už to vyzerá hneď lepšie, urobila som si také bodky. Neviem, páči sa mi to. Robím si teraz ešte ten ukazovák. A tak vám ukážem ten efekt, ktorý idem vyskúšať. Idem to skúsiť, tak mám tu tento zlatý a tak vám potom prejdem. Vyzerá to nejako takto, dúfam, že to vidíte. Taký to trúlitkavé. Je tam trošku na tú červenú. Pekné. Čiže takto si nechám a idem si nalakovať celé ruky a tak sa ozvem. Tak až mám nalakované nechty, môžete vidieť. Čiže to mám tie tiene, to mám tie zlaté a všetko mám také červené. A vidíme sa už zajtra ráno. Dobre ráno a ja sa jem pozrieť do mojej topánky. Idem si to otvoriť hore. Dobré ráno, ja tu mám už svoje veci, čo som dostala, teda svoje jedlo. Sladkosti. Dostala som takúto veľkú mlka čokoládu. Tak už sa teším, keď ju zjem. Na potom tu mám takýto balíček, tak idem si to otvoriť. Tak. Je to takýto čokoládový brumík. Ja mám brumíka veľmi rada. Viem, že je to pre malé deti, ale ja mám veľmi rada. Potom tu sú
mandarinky, čo v Mikulášskom veliku nesmú chýbať. Sú tu aj takéto oriešky. Tie takisto nesmú chýbať. Mám tu takéto cukríky, smell gummy milk gust. Je to vám veľmi rada. Tam takto croissant. Tie rumky, neviem. Som si ja veľmi rada tiež. Pozrite sa, čo tu mám, nejaký energy mix, sú tu oriešky. Mám takéto asi hrozienka sušené. A tak mňam, také to mixy mám rada, pretože mám veľmi rada oriešky a ešte aj sú tu takéto, určite to je asi hrozienka v čokoláde a mňam, to je najlepšie. A tak tu mám horálku. Mňam, horálku mám rada, to je môj najobľúbenejší keksík. No a ďalej to sú zhruba tieto, jak sa volajú. Cukríky. Takéto cukríky, to sú také žuvačkové, majú takú draperíku žuvačkovú. A tie oriešky. Ďakujem, Mikuláš. Dobre, a to bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám to video páčilo, alebo teda bolo, nezabudnite dať like. A sledovať ma na mojom Instagramu, kde som Kirsten Zauka. Vidíme sa v piatok. Áno, vidíme sa v piatok, pretože videa budú vychádzať 30 do týždňa. Čiže vidíme sa v piatok. Čaute!